V relácii o 5 minút 12 na ESTVR sa rozpútala ostrá diskusia, v ktorej si názory vymenili Beáta Jurík z Progresívneho Slovenska, Juraj Krúpa zo ESAS, Judita Lašáková zo Smeru a líder hnutia Republika Milan Uhrík. Ten vo svojom vystúpení zdôraznil, že Európsku úniu nemožno zamieňať s Európou, pričom podporuje spoluprácu medzi európskymi štátmi, najmä so susednými krajinami. Zároveň však odmietol prílišnú centralizáciu rozhodovania v Bruseli a vyzval na rešpektovanie suverenity jednotlivých štátov pri určovaní vlastných pravidiel a hodnôt. Uhrík to svojim oponentom vysvetlil so slovami: Pozor, Európska únia nerovná sa Európa. My sme za európsku spoluprácu úplne logicky. Spoluprácu s Nemeckom, Rakúskom, Českom, Poľskom, Maďarskom, veď sú to naši susedia. Ekonomicky sme na nich naviazaní a obchodujeme. My to nechceme spochybňovať. Otázka je, že do akej miery má byť toto nejak centralizované Bruseli. A to my odmietame. Potrebujeme spolupracovať s európskymi štátmi a chceme spolupracovať. Ale chceme spolupracovať na princípe rešpektovania vzájomnej suverenity. To znamená, aby nám tu nediktovali kolegovia z PSK alebo z ich vládnucej skupinky, koalície v Európskom parlamente, čo to je právny štát, čo sú to európske hodnoty, ako máme žiť, ako nemáme žiť, koľko imigrantov máme a nemáme prijať. To my odmietame. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.